120 sekúnd o dobrovoľníctve. Približne. Koordinátor dobrovoľníkov. Človek, bez ktorého to nefunguje. Dobrý deň, ja som išiel dobrovoľníčiť. Aha, super. Ako komu? No, neviem. Písali mi, že mám prísť dnes o 9:00. Janka, vieš niečo o nejakom dobrovoľníkovi? To riešila Majka, ale tá je dnes na školení. Tak viete čo, možno choďte tam dozadu. Prepáčte, vy ste tu noví? Čo dnes ideme robiť? Úprimne? Ja by som to rád vedel tiež. Dobrovoľník môže mať chuť pomáhať, môže mať čas, môže mať dobrý úmysel, ale ak ho nikto neprivíta, neusmerní a nevie, čo s ním, veľmi rýchlo sa môže stať, že odíde skôr, než vôbec začne, lebo sa necíti vítaný, je stratený, nerozumie svojej úlohe, nevie, čo sa od neho očakáva a možno má pocit, že organizácia s ním vlastne ani nerátala. A práve preto organizácia potrebuje niekoho, kto sa bude dobrovoľníkom venovať a koordinovať ich. Koordinátora dobrovoľníkov. Koordinátor nie je len kontaktná osoba v e-maile. Je to človek, ktorý drží celý systém práce s dobrovoľníkmi pokope. Čo vlastne robí? Oslovuje a vyhľadáva záujemcov o dobrovoľníctvo, ktorí sa hodia na konkrétnu dobrovoľnícku rolu. Nehľadá hocikoho, ale vychádza z toho, čo organizácia naozaj potrebuje. Koordinátor tiež pripravuje dobrovoľnícku ponuku a podľa týchto potrieb nastavuje konkrétnu pozíciu. Poskytuje informácie, zaškoľuje a odpovedá na otázky. Koordinátor vysvetľuje dobrovoľníkom pravidlá, úlohy, hranice aj očakávania. Vďaka nemu dobrovoľník vie, čo má robiť, komu sa ozvať a ako jeho pomoc zapadá do práce organizácie. Drží motiváciu pri živote. Rozumie, prečo dobrovoľník prišiel a pomáha mu ten dôvod nestratiť. Bez motivácie odchádzajú aj najšikovnejší. Dôležitou súčasťou práce s motiváciou je aj poďakovanie. Je oporou. Koordinátor je nielen zadávateľom úloh. Všíma si, keď dobrovoľník stráca istotu, keď je zmetený, unavený alebo frustrovaný. Pomáha riešiť otázky, nedorozumenia aj konflikty. Koordinátor pripravuje tím a klientov na spoluprácu s dobrovoľníkmi. Vysvetľuje rolu, hranice a prínos dobrovoľníka, aby nebol vnímaný ako narušiteľ, kontrolór alebo nebodaj lacná pracovná sila, ale ako zmysluplná súčasť podpory. Vedie aj evidenciu dobrovoľníkov. Koordinátor vždy vie, kto je zapojený, čo robí, koľko času venuje organizácii a čo treba administratívne zabezpečiť. Evidencia nie je papierovanie pre papierovanie. Je to základ férovej a bezpečnej spolupráce. Ak chceš teda dobrovoľníkov, ktorí ostanú, rastú a vedia pomôcť, musíš mať niekoho, kto sa im venuje. Koordinátor nie je iba bonus, je základ. Čo môžeš v tvojej organizácii urobiť ako prvé? Pozri sa dnes vo vašej organizácii na jednu vec. To bude dobrovoľníkov koordinovať. Má na to čas, právomoci a podporu vedenia a tímu? Vie, čo všetko táto rola znamená? Ak nie, nehľadaj ďalších dobrovoľníkov. Najprv nájdi koordinátora, ktorý ich bude vedieť dobre sprevádzať. Pre viac info o práci s dobrovoľníkmi sleduj náš profil.